Máme problém. S témou na oslavu konca školského roka. Mal to byť cirkus. Už si tým nie som celkom istá. Všetci rodičia prídu ako klauni a klaun. Nie je téma. Presne to som si myslel, že sa stane. A ja aj poznám dôvod. Nechcem ukazovať prstom. Tvoj e-mail, Hana. Ty si napísala rodičom, že môžu prísť napríklad ako klauni. Veď môžu. Keď dáš len jeden príklad, všetci si myslia, že musia prísť ako klauni. Význam spojenia napríklad znamená, že môžu prísť napríklad ako klauni. Ale nemusia. Môžu prísť napríklad ako krotitelia levou. Ale čo tak ľudia, čo sa boja klaunov? Bude ich čakať plná miestnosť ich najhoršej nočnej mory. Prepáčte, ale my s Brunom už máme kúpené klaunské kostýmy. Dobre, ospravedlňujem sa za nedorozumenie, ale mohli by sme sa pohnúť ďalej? Absolútne súhlasím. Mali by sme sa klaunov zbaviť kompletne. No ako som povedal, ľudia sa ich boja. Ako moja dcéra. Ja nie. Téma boli klauni. Kúpila som klaunské kostýmy. To, že sa ich niekto bojí, nie je môj problém, ani moje peňaženky. Téma bola cirkus. Napríklad klauni sú podtéma. Dobre, ruším klaunov. Žiadny klauni. Klauni sú zakázaní. Klauniády sú povolené, lebo ak bude zakázané šaškovanie, tak neviem, či prídem. Díky za podporu, kámo. Klauni sú zakázaní, kámo. Nemáme kostýmy, kámo. Kámo, ja mám kostým s Kamilou. Kámo, aj šaškovanie je zakázané, kámo. Stoka, stoka, úplná stoka. Ahoj, pápa, čau, kódovi. Každý pozdraví. Neboj sa, to pôjde hladko, aj bez prípravy. Pápa, ahoj, čau, kódovi.